tomto videu si ukážeme Lux Top Couch versus Velvet Mat. Aplikujeme si farebný gel rady IQ. Po vytvrdnutí nanesieme Lux Top Couch na farebný gel. Následne tento gel musíme vložiť do lampy. Jedná sa o výpodkový vrchný gel. Po polymerizácii musíme utrieť výpotok. Lux Top Couch je veľmi lesklý vrchný gel. To isté urobíme aj s Velvet Matom. Na farebný gel nanesieme Velvet Mat. Velvet Mat je vrchný výpodkový gel, taktiež treba po vytvrdnutí v UV alebo LED lampe zotrieť výpotok. Tieto gely tvrdnú v lampách buď v LED lampe 30 sekúnd alebo v UV lampe 2 minúty. A v čom sú tieto dva gely výnimočné? V tom, že sa dajú jednoducho naniesť z flaštičky štecom, tak ako keby sme lakovali nechty. Velvet Mat je dokonale matný vrchný výpodkový gel. Výsledný efekt Velvet Matu. Teraz si porovnáme obidva Top Couch Lux a Velvet Mat. Oba výrobky sú už dostupné u obchodného zástupcu alebo na stránke www.všetkoprenechty.sk. Tešíme sa.